Pozdravujem vás, kamaráti, z posvetného priestoru prírody. Fotopasca z dnešného videa bola umiestnená 6 týždňov na vrchole jednej veľmi strmej lúky ďaleko od ľudí. Na jednom z prvých záberov, ktoré sa fotopasci podarilo nahrať, je zachytený zablúdený turista, ktorý sa snaží prejsť z vrchnej časti lúky na spodnú a darilo sa mu to asi takým spôsobom, že pri 3 krokoch sa pošmykol a spadol na zem 2-krát, a to s tým, že pri pohybe si pomáhal palicou. Tento záber síce neuverejňujem, no spomínam vám ho z dôvodu, aby ste si jasne uvedomili kontrast medzi fyzickou danosťou človeka a medveďa, ktorý prebehol veľmi náročný, asi 40 metrov dlhý úsek bez zaváhania a podarilo sa mu to za pár sekúnd. Verím, kamaráti, že zábery vás potešia. Prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.